Ahojte, tá nahrávka, ktorú som urobil na webinári, ktorý bol online, čo je to stoicizmus, nebola taká kvalitná, ako by som chcel, tak som sa rozhodol nahrať toto video znova, aby to bolo tak, ako by som chcel. Čo je stoicizmus a ako ti môže zmeniť život, poďme na to. Dnes vás čaká predstavenie stoicizmu ako takého. Popíšem nejaké možnosti, ako vám môže pomôcť a s čím konkrétne. Budem rozprávať o mojej ceste, ako pomohol stoicizmus mne a s čím asi môže pomôcť vám. Nebudem nejak prázdne filozofovať ani viesť akademickú debatu. Popíšem nejaké stoické disciplíny a cnosti vo všeobecnosti a dám nejaké praktické cvičenia, ktoré si môžete úplne hneď vyskúšať. Popíšem nejaké ďalšie možnosti štúdia, ak by vás to bavilo a zaujímalo. Otázky môžete dávať potom dole do komentárov. Najprv v skratke o mne. Som hrdý manžel a otec dvoch malých detí. Pracujem ako programátor. Pracoval som napríklad pre IBM alebo pre Európsku asociáciu radiologov. Momentálne programujem pre malú firmu, ktorá pracuje na kritickej infraštruktúre tohto štátu. Takže môj kód pomáha zachraňovať životy, čo ma veľmi teší. Taktiež som koordinátorom klubu Detské nádeje, čo je občianske združenie, ktorého hlavnou činnosťou sú návštevy hospitalizovaných detí v nemocniciach. Naši dobrovoľníci za nimi chodia a spríjemňujú im ten čas v nemocnici, aby nebolo taký stresujúci. Hrajú sa s nimi hry, pomáhajú s úlohami, tvorivé činnosti, kino, čokoľvek, čo im pomôže. Taktiež som veľký nadšenec osobného rozvoja a po prečítaní knížiek, najmä o osobnostnom rozvoji, som natrafil aj na stoicizmus a všimol som si, že vo veľa tých knihách sú tie stoické princípy použité. Bol som uvedený na mapu sociálnych inovátorov nadácie Pontis, taktiež som členom občianskeho združenia Free Food, ktorého cieľom je znížiť plytvanie potravinami. Možno viete, že aktuálne ľudstvo vyrobí viac potravín, ako spotrebuje, a preto je len otázkou zamedzenia plytvania a nejakej logistiky, aby neboli hladní ľudia na tejto zemi. A my to napríklad riešime tak, že sme vytvorili sieť dobrovoľníkov, ktorí zachraňujú potraviny. To znamená, že dostanú sa do obchodov a sieti potravín, s ktorými máme zmluvy a dohody, a zoberú potraviny, ktoré sú pred dátumom spotreby nejakým odporúčaným, a dopravia ich tam, kde treba, aby sa tie potraviny nestali odpadom, ale dostanú sa do útulní, detských domovov, krízových centier, domov dôchodcov, Červenému krížu, charitám, všade, kde ich treba a kde ich ľudia môžu zjesť. Bol som nominovaný na dobrovoľníka roka v národnom oceňovaní. To bolo tuším v roku 2021. A to by bolo asi tak všetko. Poďme ďalej. Prečo sa mne páči stoicizmus? Ja ako programátor mám rád jednoduché a zrozumiteľné inštrukcie, ktoré ja musím zadávať počítaču. A tak tá logika u mňa dosť dobre funguje. Mám rád praktické veci a teda stoicizmus nie je o žiadnom nadprirodzene, nie je to náboženstvo, nepotrebujete žiadnu vieru, žiadne zázraky sa tam nedejú. Nie sú to žiadne dogmy, čokoľvek si môžete prispôsobiť podľa seba, ako potrebujete. Stoici vyznávali tento princíp, že nič nie je pevne dané a kľudne si môžete veci prispôsobiť na svoje používanie. Základom je naozaj to používanie tých princípov a poskytujú ako keby nejaký plán života. Čiže objasníme si na ďalších slajdoch. Čo som si všimol, čo mne stoicizmus priniesol do života, tak určite viac odolnosti, viac kontroly nad sebou a emóciami, nad svojím hnevom, viac vďačnosti, určite pocit zmysluplného života, disciplínu, emocionálnu stabilitu, charakter, sebavedomie, pokoj. Nejdem asi viac rozvádzať. Tu v podstate si môžete predstaviť, že ste v strede vy a okolo vás sú nejaké tie vaše role alebo okruhy. Čokoľvek, čo v živote riešite, a stoicizmus vám v podstate pomôže
so všetkými týmito okruhmi, a to tak, že sa zameria na vás, ako vy vnímate ten život a tie problémy, ktoré v ňom nastavujú, ktoré v ňom každý má. Môžem spomenúť, čo je okruh práca. Zažívate v práci stres, tlak, máte toho veľa, možno nemáte celkom dobrý tím, alebo máte toxickú osobu v tíme, alebo nejakého šéfa, s ktorým nevychádzate, alebo meníte prácu, hľadáte prácu, bojíte sa o svoju prácu, čokoľvek, čo s tým súvisí. Vzťahy sú obrovská téma, ktorú rieši každý z nás. Stoicizmus sa sústredí na to, ako tie vzťahy vnímate a ako sa v nich správate. A sústredí sa najmä teda na vás. Pre mňa dôležité je to dobrovoľníctvo, vy tam možno máte niečo iné. A to ponúka aj nejaké hľadanie zmyslu, napríklad, že či je zmyslom života uspokojovať svoje potreby, ktoré teraz vieme veľmi ľahko uspokojiť za pár minút, keď si máte na stole jedlo, máte telefóny a počítače, ktoré vám ponúkajú non-stop zábavu na celý deň a seriálové série a ja neviem ešte aké možné použitky. A stoici verili, že zmysel života sa môže ukrývať aj v niečom inom. Niekto rieši školu, niekto rieši šport, ja som hrával amatérsky futbal, tam som riešil nejaké situácie, ktoré som vyriešiť po správnosti nevedel a ukážeme si potom na základe stoicizmu, čo je správne. Rodičovstvo pre mňa je veľká téma, mám malé deti, vychovávam ich, musím zvládať obdobia vzdoru a tú výchovu a tak ďalej. Všetci máme nejaké povinnosti a tak, no, dá sa to napasovať na každého z vás, ukážeme si ako. Prečo je stoicizmus populárny po 2000 rokoch? Máte tu nejaké politické osobnosti prezidentov, amerických zakladateľov štátov, Nelsona Mandelu, Schwarzeneggera, športové osobnosti, teda nejakých športových trénerov a športovcov, osobnosti z biznisu, využívajú stoicizmus a armáda má vo svojich príručkách, Navy Seals a US Marines majú stoicizmus priamo vo svojich príručkách. V podstate všade, kde chcete, aby či už jednotlivec alebo tým splňal svoje úlohy, aj keď je pod tlakom, aj keď okolnosti nejdú tak, ako chcú, aby nebol ovládaný emóciami, ale rozmýšľal jasne, logicky, pokojne a dosahoval svoje ciele všade, kde toto potrebujete, tak stoicizmus nájde uplatnenie. Ukážeme si ako. A spomenieme aj KBT, kognitívno-behaviorálnu terapiu. To je psychoterapeutický smer, ktorý sa zameriava na nejaké negatívne vzorce myslenia a správania a snaží sa ich prerobiť na funkčnú, aby ste vedeli fungovať. A tu už ideme priamo k stoicizmu samotnému. A máte tu obrazok lietadla a okuliarov. Tak poďme na to lietadlo. Predstavte si, že v lietadlu sú traja pasažieri. V lietadle sú traja pasažieri. A lietadlo sa dostane do turbulencie, začne s ním triasť. A prvý pasažier sa vracia práve z dovolenky, je perfektne oddychnutý, lieta pravidelne, vie, že tieto turbulencie sa opakujú a že v podstate to nič nie je, usmieva sa po dovolenke a vie, že za chvíľku to prejde. On to zvládne s úsmievom. Druhý pasažier spí a absolútne nič necíti, o ničom nevie. Tretí pasažier zažíva práve svoju nočnú moru a myslí si, že to lietadlo ide spadnúť, že je to obrovská katastrofa, že všetci tam zomrú a ľutuje, že vôbec nastúpil do tohto lietadla. Zažíva najhorší čas vo svojom živote. A teraz si treba uvedomiť, že je to isté lietadlo, je to tá istá turbulencia a všetci zažívajú úplne ten istý prírodný jav, ale tie ich zážitky a to ich vnímanie situácie je absolútne rozličné. A tu nastupujú do hry tieto krásne ružové okuliare. Možno poznáte niekoho, kto vidí celý svet ružovo, všetko je super, všetko je fajn, pohodička, a poznáme ľudí, ktorí vidia svet veľmi čierne a všetko je negatívne, všetko je náha, všetko je zlé. A vašou úlohou je teda uvedomiť si, že všetci máme nejaké takéto okuliare, každý ich nosí, aj ja ich nosím, aj vy ich nosíte. A je to spôsob, aký vy a ja vnímame svet.
a tie okuliare sú u každého iné a naše vnímanie je ovplyvnené našim detstvom, našou výchovou, prostredím, kde sme vyrastali, zážitkami, ktoré sme zažili, čiže viacerými vecami. A teraz je v podstate dôležité vedieť to, že vaše okuliare môžu za to, ako vy vnímate svoj život. Aj minulosť, aj prítomnosť, aj akýkoľvek zážitok, aký zažívate. Dívate sa naň cez tieto okuliare. A teda keď zmeníte tie okuliare, alebo si uvedomíte, že ich tam máte a že sa môžu zmeniť, môžu sa dať na chvíľu nabok, alebo keď zmeníte to vnímanie vášho života, môžete prepísať kompletne celý príbeh. Dám nejaký príklad, napríklad si myslíte, že nejaká celebrita je veľmi šťastná, alebo je populárna, má veľa peňazí a je v telke a má toľko sledovateľov a v jej hlave sa môže dohrávať absolútne iný príbeh, lebo vie, že je neustále pod tlakom, stále ju niekto sleduje, že nemôže ísť ani na zmrzlinu bez toho, aby sa niekto chcel s ňou odfotiť, že jej súkromie je prepierané niekde, že už nie je taká mladá, ako bola kedysi, nie je taká krásna, viac musí o seba dbať a ja neviem, čo všetko môže riešiť, ale v jej hlave to môže byť úplne iný pohľad na svoj život, úplne iný príbeh. A teda zmeníte okuliare, zmeníte príbeh. A tu priamo ideme k stoicizmu, že ako vám môže pomôcť. A máme naľavo hore aj napravo dole hojdačku, takúto klasickú pre dve deti, ktorá sa prevažuje a naľavo je hodnotenie vážnosti nejakého problému alebo situácie, ktoré riešite, to je vaše hodnotenie. Hej. Napravo je vaše hodnotenie schopnosti tú situáciu zvládnuť. Čiže keby som dal nejaký príklad, tak naľavo by bolo, že treba spraviť 100 klikov a napravo by bol nejaký profi športovec, pre ktorého je to easy peasy hračka, 100 klikov spraví hneď, ale keby tam bol niekto, kto vôbec nie je trénovaný a možno je obezný, tak jeho by to aj zabilo. Čiže inak by hodnotil vážnosť toho problému profi športovec a inak by to hodnotil niekto, kto má problém spraviť 5 klikov, nie 10. A takto vy sa viete pozerať na akýkoľvek problém, ktorý riešite, že aký je podľa vás vážny a ako vy hodnotíte svoje schopnosti ten problém zvládnuť. A vašim cieľom je dostať sa do toho obrázka napravo dole, kedy tá guľa posúdenia tej vážnosti situácie je veľmi maličká a úplne ju prevážia tie vaše schopnosti, to hodnotenie, vaše schopnosti tú situáciu zvládnuť. A stoicizmus vám pomôže na obidvoch smeroch tejto hojdačky. Naučí vás hodnotiť tie situácie realisticky, bez katastrofizovania, pozerať sa z rôznych uhlov na to, aby ste vy v podstate pochopili, že ten problém, ktorý riešite, je riešiteľný. A samozrejme tá pravá strana, vaše schopnosti tým, ako sa jednak budete vedieť pozrieť na ten problém a jednak aj tie nástroje, ktoré vďaka stoicizmu získate na riešenie, tie jednotlivé techniky, vám pomôžu vyriešiť akúkoľvek situáciu. Budete sa cítiť schopnejší a nadobudnete sebavedomie na riešenie problémov. Tento slajd hovorí o nejakých hlavných predstaviteľoch a nebudem hovoriť dlho. Čiže naľavo máme grécku stranu, napravo rímsku stranu. Tá grécka strana písala veľa, ale nezachovalo sa toho veľa. Na tej rímskej strane Seneca písal veľa a zachovali sa jeho listy. Epiktetos sa nemoval písať vôbec. Našťastie jeden jeho žiak Arianos spisoval si poznámky z jeho lekcií a Marcus Aurelius si písal svoj osobný denník, ktorý sa nám zachoval. A je tam aj prepojenie so Slovenskom, že on ho písal tu niekde v okolí Dunaja, v okolí Hrona. A posledných 10 rokov života, keď to riešil Markomanské vojny. Čiže nebudem viac času strácať teóriou, poďme rovno ďalej. A hlavným cieľom teda starovekých filozofov bolo pomôcť obyčajným ľuďom žiť lepšie životy a teda rozprávali na takýchto verejných priestranstvách, prednášky si mohol ktokoľvek vypočuť, či už žena, muž, otrok, šlachta, ktokoľvek,
akejkoľvek rasy, akéhokoľvek veku, akéhokoľvek postavenia. Tá filozofia bola určená pre všetkých ľudí, lebo vedeli, že môže pomôcť všetkým ľuďom. A cieľom života podľa stoicizmu je žiť v zhode s prírodou. Vlastne všetky tie princípy si odpozerali od prírody. Všimali si aj správanie ľudí. Všimli si, že veľa vecí sa v prírode opakuje a teda všimli si aj, že príroda nám dala rozum a teda cieľom života je rozumný život pre nás ľudí v spolupráci. Keby som to rozmenil na drobné, tak žiť rozumne, výsledkom je hladko plynúci život. Žiť v súlade sám so sebou a neustále naplňať svoj potenciál, aký máme, zmysluplný život, prispievať v spoločnosti, ovládať svoje emócie, túžby, vášne. A viac asi k tomu netreba. A je to jednoduché, ale neľahké. Znamená, že je to ako akákoľvek iná schopnosť, ktorú treba trénovať. Napadá ma šoferovanie napríklad, že naučíte sa príručku dopravnú, naučíte sa, ako sa radí možno stlača plyn brzda, ako sa volant používa smerovky, ako sa správa na ceste, ale ešte neviete šoferovať. To si nestačí raz prečítať. To je neustále praktizovanie a ak šoferujete, tak viete, že to trvá dlhý čas, kým sa s tým autom zažijete a kým sa fakt to šoferovanie naučíte. To isté platí aj keď sa učíte hrať na hudobný nástroj alebo sa učíte cudzí jazyk alebo nejaký šport na vyššej úrovni. Viete, že to proste trvá a so stoicizmom je to úplne rovnaké. Proste ho treba praktizovať a tak sa s ním zžijete. Tu bude troška teórie, toto je stoicizmus v podstate v skratke. Riešia sa tu nejaké 3 hlavné okruhy alebo disciplíny, túžby, konania, súhlasu. To si za chvíľku prejdeme a napravo sú 4 hlavné cnosti, ktoré by ste mali pestovať, ak chcete byť teda stoikom. Prvá disciplína je disciplína túžby, teda po čom vy túžite. A stoici prišli na to, že ak túžite po niečom, čo nie je vo vašej moci, tak vám to môže spôsobovať dosť negatívne pocity. A teda mali by ste túžiť len po tom, čo je pod vašou kontrolou. A mali by ste kašľať na to, čo pod vašou kontrolou nie je. Pre nich to bolo ľahostajné. Bude o tom ďalší slajd. A volá sa dichotómia kontroly, ale je to v podstate o tom, že by ste sa mali naučiť rozlišovať, čo je pod vašou kontrolou a čo nie je. Hej, a všetko ostatné by ste mali prijímať tak, ako je a nemôžete s tým nič urobiť, čiže čokoľvek, čo sa vám v živote deje, by ste mali skrátka prijať a sústrediť sa iba na to, aby ste čo najviac energie sústredili na to, čo kontrolujete. Čiže hneď idem k ďalšiemu slajdu. Dichotómia kontroly, čiže pod kontrolou máte svoje myšlienky, túžby, činy a hodnoty a nič iné. Absolútne nič iné. Čiže ani minulosť, ani budúcnosť, ani správanie iných ľudí, ani počasie, ani to, čo o vás hovorí sused, ani či budete slobodní alebo nie, nikto vás môže zavrieť do väzenia, ani to, či vás nezradí zajtra zdravie, ani to, že či tu budete zajtra vy vôbec, či sa vám nestane nejaká nehoda. Čokoľvek, čo nemáte vo svojej moci, to nekontrolujete a to je pre stoikov, podľa stoicizmu to bolo ľahostajné. A ak si máte teda zapamätať jedinú vec z dneškajška, tak je to kontrola. Sústredte sa a maximum energie venujte do vecí, ktoré sú pod vašou kontrolou. My to za chvíľku vyskúšame na konkrétnych príkladoch, ale v podstate toto jediné sa vám stačí zapamätať. A teda stoici rozdeľovali aj veci na dobré a zlé a iba tie, čo mali pod kontrolou. Všetko ostatné bolo ľahostajné, čiže cnostné myšlienky, cnostné túžby, cnostné činy boli dobré a nejaké klamanie, závisť, hlúposť, nespravodlivosť, babelosť boli pre nich zlé, ostatné boli ľahostajné. Čiže poďme na tie príklady dichotómie kontroly. Čo sa týka práce, tak napríklad príbeh z môjho života, že keď som študoval na výške,
tak som nedoštudoval, lebo som neurobil skúšku 2 roky po sebe. Tá škola ma nebavila a veľmi som ju flákal, čo je ďalší príklad, že ten stoicizmus vás naučí disciplíne a budete robiť veci, ktoré máte robiť a menej tie, ktoré vlastne robiť ani nechcete. A teda, čo sa školy týka, tak profesor, si pamätám, na jeden z prvých prednášok nám povedal, že dajte tomu hodinu denne, tomu učeniu a to vám bude úplne stačiť. A mal pravdu, ale ja som tomu žiaľ nedával ani tú hodinu denne. Bolo pre mňa jednoduchšie sa proste flákať s kamošmi po baroch alebo hrať futbal alebo pozerať seriály alebo robiť čokoľvek iné, len nie študovať. No, aby som sa vrátil naspäť tej práci, čiže keď ma vykúpili zo školy, tak ja som mal síce brigádu v sklade, ale išiel som skúsiť na pohovor do Bratislavy a bola to pozícia programátora a spravil som písomné testy z programovania, písomné testy z angličtiny a potom prišla ústna skúška z anglického jazyka a tam som hapkal, nehovoril som nejak plynulo, lebo som neprecvičoval tú angličtinu, tak mi povedali, že ma nemôžu teraz zobrať, že potrebujú, aby som fakt hovoril plynule. Ale rovno mi poradili jednu vec, že si môžem spraviť nejaký intenzívny kurz angličtiny, ideálne komunikácie anglickej, aby som sa rozhovoril, aby som hovoril plynule. A za pár mesiacov mám prísť a zoberú ma. A ja som sa na to žiaľ vykašľal a teda ostal som pracovať v tom sklade ešte nejakých 7 rokov. Čiže robil som prácu, ktorú som v podstate nechcel robiť, robil som nočné, ťažkú manuálnu robotu a kvôli jednému pohovoru. A teda dám strich o 7 rokov neskôr a som si uvedomil, že takto žiť nechcem, toto robiť nechcem. A vo voľnom čase som sa začal drillovať, teda opäť som začal programovať a začal som cez prestávky v práci sa učiť angličtinu. Nosil som si učebnice, vypracoval som si cvičenia a makal som na tom, aby tie ďalšie pohovory teda boli lepšie. Samozrejme, nikto nechcel prijať skladníka na pozíciu programátora, čiže to vytrvalo tak, že ja som poslal denne desiatky životopisov na všetky možné junior pozície a bol som rád, keď mi vôbec niekto odpovedal. Ale nakoniec sa to podarilo a dostal som sa presne do tej firmy, do ktorej som sa hlásil 7 rokov predtým a ešte na lepšiu pozíciu, čiže nakoniec sa to podarilo. A presne to vás naučí stoicizmus, nejaké takej odolnosti, húževnatosti. Nebudete sa vzdávať, nebudete viniť nejaké vonkajšie okolnosti. Nebudete sa sťažovať na to, že nejaké firmy vám neodpísali alebo vás neprijali. Budete sa sústrediť na to, čo je vo vašej moci. A to je konkrétne to, že či som kvalifikovaný na tú pozíciu, na ktorú sa hlásim, či mi ešte niečo nechýba, či mám super životopis, a či som pripravený na ten pohovor, či viem zodpovedať nejaké základné pohovorové otázky, či si viem vypracovať nejaké cvičenia, či viem doložiť nejaké tie svoje projekty a neviem, čo všetko sa týka vašej pozície, ale viete si predstaviť ten zmysel toho. Príklad zo športu. Všetci športovci v podstate musia riešiť nejaké to mentálne nastavenie. Ja keď som bol mladší, tak som hrával taký amatérsky futbal súťažný, také tie nižšie súťaže a hneval som sa, keď ma tréner nepostavil. A hneval som sa, keď rozhodca niečo zle odpískal. Hneval som sa na spoluhráčov, keď mi nenahrali alebo nejakú chybu urobili. A vždy bol problém niekom inom, len nie vo mne. A presne ten stoicizmus vás naučí zamerať sa na to, čo je podstatné, čo je dôležité. Že som kľudne mohol rozmýšľať nad tým, že či naozaj mám príkladnú životosprávu, aby som bol v deň zápasu fit, alebo či tam naozaj nie je lepší hráč na tú pozíciu, či by som nemal zmeniť pozíciu, alebo by som nemal zmeniť tým, alebo by som sa nemal opýtať trénera, že na čo mám zapracovať, či si nemám dať nejaký tréning navyše. Alebo kde vlastne problém, že tam hrá niekto iný, že milión iných riešení je tej mojej situácie a sťažovať sa na niekoho iného nemá zmysel. To si viete asi predstaviť. Čo sa týka vzťahov, stoicizmus vám pomôže vo všetkých vzťahoch, či už s kolegom, s kamošmi, s partnerom, partnerkou, s kýmkoľvek. On naučí vás sústrediť sa opäť na to, čo je podstatné, či viete jasne vyjadriť svoju myšlienku
či viete komunikovať zrozumiteľne, či chápete tú druhú stranu, či ste empatickým poslucháčom, či si všímate tie emócie, ktoré sú za tým, kde je jadro problému, dajme tomu. Preberiete zodpovednosť za to, aby vaše rozhovory boli zmysluplné, aby prebiehali tak, ako vy chcete a tak ďalej. Čo sa týka zmyslu života, tak som trávil veľa času flákaním sa a nudením sa a behaním po baroch, behaním za dievčatami a neviem čímkoľvek iným. A tie zmysluplné veci mi utekali. Akože teraz vďaka tomu dobrovoľníctvu, nie teraz, tak robím to už asi 10 rokov, som postupne na to prišiel, že sú aj dôležitejšie veci v živote a pre mňa sa tým stalo ako keby pomoc čo najviac ľuďom a že netočí sa celý svet len o mne, ale fakt aj pre mňa je dobré, že cítim sa príjemne, keď môžem niekomu pomôcť a zároveň akože niekomu zlepším život. Ako reagovať na rozptýlenia, že je veľa návykových vecí okolo nás, ako čo viem, sociálne siete alebo alkohol, cigarety a ja neviem čo všetko iné, ktoré nás rozptýlujú z toho života, ktorý žijeme. A stoicizmus vás práve učí zamerať sa na to dôležité. A konflikty, nebudem ani spomínať, že som bol taká výbušná povaha a vždy bol problém v niekom inom, ale to, ako ja reagujem a ako sa ja správam, to som samozrejme nevidel. A to tiež stoicizmus vie o vás napraviť. Každý si určite nájde nejaký príklad na seba. Ešte ma napadá teraz jeden, že bol som zachráňovať jedlo, vracal som sa a išiel som ho niekam rozdať. A na moste Apollo sa na mňa tlačil jeden človek, evidentne sa ponáhal domov a už sme šli rýchlo, tak ja som sa mu potom uhol, hej, že nech uteká ďalej a ukázal mi prostredník z okna a ja som mohol byť ako keby nahnevaný na ňo, že čo si to dovoluješ. Mohol som si pokaziť deň, ale presne stoicizmus vás naučí, že to je jeho problém, ako sa on správa a nejaké vulgárne správanie môže kľudne ostať u neho a ja by som nemal klesnúť na takú úroveň nikdy. Nedám sa zatiahnuť do škaredosti, ako by povedali stoici, čiže ja som sa usmial, zakýval som a išiel som ďalej. A pre mňa žiaden problém nenastal. Dobre, rýchlo kurz vďačnosti je skôr na živo, čiže ten teraz preskočíme. Disciplína činu je druhý okruh, ktorý hovorí o tom, ako sa máte správať, ako máte konať, čo robiť a čo nerobiť. Vypichnem len pár vecí stade, že konáte správne, konáte vedome a rozmýšľate nad tým, čo robíte. Sústredte sa len na prítomnosť, budúcnosť neexistuje, minulosť taktiež nie. Čiže preberte zodpovednosť za všetky svoje činy a správajte sa tak, ako chcete, kontrolujte sa. Červenou som dal 2 cvičenia, ktoré si prejdeme za chvíľku, rannú prípravu a zhrnotenie pred spaním. Čiže poďme na ranné sústredenie. Toto je ranné sústredenie Marca Aurelia. On sa pripravoval na to, koho stretne, akých rôznych ľudí, a aby on v podstate sa k ním správal vždy láskavo, tak ako stoik sa k ľuďom správa, aby on bol múdry a rozumný a nedal sa zatiahnuť do nejakého nečestného, arogantného, nevďačného správania. Stoici vedeli, že v podstate považovali sa za svetoobčanov, že všetci sme ľudia, sme stvorení k spolupráci a všetci spolupracujeme s ľuďmi, tak sa naučme s nimi vychádzať. Vaše ranné sústredenie sa bude teraz sťahovať na rozlišovanie vecí, ktoré máte pod kontrolou a ktoré nie. Teda predstavte si, že čo vás ten deň čaká, čo ja viem, môže to byť niečo dôležité, niečo nedôležité, buď máte nejaký dôležitý rozhovor, máte niečo dôležité v práci, alebo máte skúšku, alebo nejaký problém, alebo čokoľvek, čo riešite a zamyslite sa, že čo máte pod kontrolou a čo pod kontrolou nemáte. Myslím, že je to jednoznačné a môžete sa zamyslieť, ako budete myslieť, ako budete správať, ako budete konať a čo naozaj pod kontrolou máte. Večerné zhodnotenie, toto je príklad od Seneku, on to robil každý večer, zhodnotil, čo dnes urobil zle, čo dobre dnes urobil a čo by mohol urobiť lepšie, kde je priestor na zlepšenie.
vaše večerné zhodnotenie by sa opäť malo týkať toho, čo ste cez deň riešili a opäť rozlišovať, čo ste mali pod kontrolou, čo ste nemali. Dôležité je ako keby mať tento návyk ranej prípravy večerného zhodnotenia a rozlišovania. Toto len jedno stoické cvičenie z mnohých, fakt, že z mnohých, lebo mali veľa techník na akúkoľvek situáciu. Tretí okruh, disciplína súhlasu. Chcete vidieť veci tak, ako naozaj sú. Toto je o tých okuliároch, ktoré sme si už povedali, že nepomáha ani prikrášľovanie nejakých vecí, ani katastrofizovanie. Chcete vidieť pravdu a realitu takú, aká je. Najlepšie, čiže vaše okuliare nech sú priehľadne čisté. A dôležitá vec, že medzi podnetom, ktorý sa stane, a vašou reakciou je priestor na premyslenie si, ako budete reagovať na posúdenie situácie. A následne si vašu reakciu môžete zvoliť po nejakom aj dlhšom úsudku. Tu sú vypísané dole nejaké techniky, teraz nemáme na to priestor, ale je ich dosť a určite ich budem potom preberať. Tu je zhodnotenie na tomto slajde všetkých troch oblastí, všetkých troch disciplín od Marca Aurelia. Čiže prijímať to, čo je prirodzené, to, čo príde, usilovať sa o dobro všetkých a slúžiť všeobecnému blahu, posudzovať momentálne udalosti objektívne. Dobre, 4 cnosti, ideme pomaly k záveru. Tieto cnosti by ste podľa stoikov mali vylepšovať a praktizovať na sebe múdrosť, rozumnosť, čiže schopnosť logicky, pokojne, bez predsudkov rozmýšľať a zvládnuť zložité situácie. Umiernenosť, sebakontrola a umiernenosť je veľmi dôležitá v stoicizme, čiže nejak potlačiť sú nejaké extrémne pudy a túžby. A všetci asi viete, že čoho robíte veľa a čo vám možno škodí. A naučiť sa kontrolovať, aby ste naozaj žili život, ktorý chcete žiť a niektorý bude nejaký taký, čo žiť nechcete. Že, aby som bol konkrétnejší, tak sú gamblery, ktorí sa nevedia zbaviť svojej závislosti, alebo ľudia závislí na cigaretách, alkohole, sociálne siete, môžete tam scrollovať hodiny, sú tak urobené, aby vás tam udržali, nekonečné pozeranie seriálov a tak ďalej. Že všetci robíme nejaké veci, ktoré nás oddalujú od toho, čo by sme naozaj robiť mali. Odvaha, statočnosť, to nie len akože tá fyzická odvaha, ale odvaha aj čeliť strachu, nepriazni osudu, neistote, s nejakou osobnou integritou, s dôrazom na vaše hodnoty, vaše správanie. Spravodlivosť, zaobchádzate s druhými čestne, láskavo, spravodlivo, skratke. A to zahrania aj teda konanie pre spoločné dobro. Tieto všetky cnosti sú prepojené, čiže mali by ste ich ovládať ako keby všetky. Dobre, už sme v závere. A teraz teda, ak vás stoicizmus baví, zaujalo vás to a chceli by ste pokračovať, tak potom tu mám dve také hlavné skupiny. Bude to buď organizácia alebo individuálne. Pre organizácie už som robil workshop napríklad pre našich dobrovoľníkov z klubu Detskej nádeje, lebo oni navštevujú aj detskú onkológiu, dve oddelenia tu v Bratislave a tam v podstate vidíte deti po ťažkej liečbe, po ťažkých zákrokoch, rodičia, ktorí sa boja o svoje deti. Tie deti nemajú vlásky veľakrát majú napíchané kanily a chemoterapie, čiže je to ťažké prostredie aj pre našich dobrovoľníkov a my ako klub Detskej nádeje im poskytujeme, platíme psychológa, ktorý sa o nich stará a ktorý im robí supervízne stretnutia. A keďže ja som na tej onkoške tiež začínal dobrovoľničiť kedysi dávno, tak som sa rozhodol pripraviť workshop stoicizmu, ktorý mne pomáhal zvládnuť toto prostredie a pre týchto našich dobrovoľníkov a im sa to veľmi páčilo, tak som sa rozhodol, že prečo neponúkať tieto workshopy aj širokej verejnosti, či už vo forme nejakej prednášky alebo workshop šitý na mieru pre potrebu športového tímu, neziskové organizácie, firemného tímu,
ktokoľvek, komu by sa toto mohlo zísť a prispôsobené na mieru, ale najviac požiadaviek som mal vlastne na nejaké individuálne konzultácie alebo ako študovať stoicizmus individuálne. A preto som pripravil viacero ako keby programov a nájdete ich všetky na adrese Správny chlap programy stoicizmu. To sú vypísané, ale ja ich v podstate zhrniem na tejto stránke. A úplne na začiatok by určite odporúčam začať stoickým týždňom. To je online kniha, ktorú som napísal, kde je v podstate jedna lekcia na každý deň, čiže 7 lekcií a prevedie vás to základmi stoicizmu a zároveň s dôrazom na to praktizovanie, lebo to je to najdôležitejšie na stoicizme. Nestačí si niečo len prečítať, potrebujete praktizovať, potrebujete sa zžiť s tými cvičeniami, potrebujete si ich skúšať, kým ich naozaj nepochopíte a kým ich nebudete vedieť používať v bežnom živote. Čiže tam máte jedno cvičenie na každý deň a 7 dní. Je to zadarmo, odporúčam si stiahnuť a ísť podľa toho. Budem robiť taktiež bezplatné webináre, ako je tento, pravdepodobne vždy na nejakú inú tému, aby to bolo aj zaujímavé. A teraz pracujem na stoickom denníku, ktorý bude mať taký zaujímavý formát, že to bude na 30 dní, taká e-mailová sekvencia a každý deň vám príde e-mail, čo by malo vlastne zaručiť, že každý deň si ten e-mail otvoríte a dostanete jedno cvičenie, ktoré budete musieť v ten deň robiť. Ak chcete, teda nebudete musieť, ale ak chcete, tak každý deň jedno iné cvičenie. A každý deň si osvojíte jeden iný koncept a ráno bude samozrejme ranná príprava a večerná reflexia, tak ako ste už videli. A čiže to bude e-mailová séria, bude sa dať aj stiahnuť to PDF-ko, teraz to pripravujem. A je predpredajová fáza, myslím, že za nejaký týždeň to bude mať hotové. A potom už sa to bude dať stiahnuť a objednať za plnú cenu. Určite odporúčam, ak si chcete vybudovať ten návyk na každý deň, zober to fakt, že 10 minút denne to cvičenie, ale po dobu 30 dní sa vám ten návyk, dúfajme, vybuduje, ak to budete poctivo robiť. Budem robiť aj kurz stoicizmu pre tých ľudí, čo neradi čítajú, ale radšej pozerajú alebo počúvajú podcast. Čiže tam to bude celkový prierez a vybraté cvičenia odo mňa nahraté na video. Budete si ich môcť pustiť kedykoľvek chcete. A takisto individuálny mentoring, keď budete chcieť so mňou hovoriť osobne. Čiže hodina a pol pravidelne jednorazovo. Stoicizmus šitý presne na vašu situáciu, na vaše problémy, keby niekto chcel. Workshop pre organizácie už som spomínal, čiže hociaký tým neziskovky majú určite výraznú hlavu, aj pomáhajúce profesie, alebo si ich prácu veľmi vážim. A takisto pripravujem aj taký intenzívny 8-týždňový kurz, nazval som ho Stoická akadémia, kde každý týždeň bude jeden online webinár so mňou, teda kde vysvetlím koncept ľuďom, pripravím cvičenia na ten týždeň, budem im zadávať úlohy, aby som nejak teda ten stoicizmus u nich zapracoval do ich života. Budem ako keby naživo dozerať na to, ako im to praktizovanie ide. Čiže 8 živých teda online webinárov so mňou a budem k dispozícii na otázky, na úlohy, na čokoľvek, čo potrebujú riešiť. Čiže treba určite sledovať aj moje sociálne siete, budem tam pravidelne publikovať či už články, alebo točím teraz krátke videá, budem možno točiť aj dlhé videá a publikovať ich o stoicizme, že čokoľvek, čo by vás zaujímalo, tak určite to nájdete a budem rád, tak mi teda napíšte aj nejakú spätnú väzbu, alebo ak si myslíte, že by stoicizmus mohol niekomu pomôcť, tak kľudne odporúčte tieto linky a hlavne teda programy stoicizmus. Ja to všetko pridám dole do popisu tohto videa a teda otázky kľudne píšte do komentárov, ak nejaké budú, veľmi rád zodpoviem. Rád ich aj zodpoviem na tomto maili stoicizmus@správnychlap.sk. Kľudne mi tam, prosím vás, napíšte aj, či sa vám
stoicizmus páčilo, či sa vám páčila táto prezentácia, či to nebolo nudné, alebo či to nebolo veľmi veľa naraz, alebo či vám tu niečo chýbalo. Som rád naozaj za akúkoľvek spätnú väzbu, aby som to mohol na budúce pripraviť lepšie a zlepšiť sa. Čiže ďakujem vám všetkým za pozornosť. Ahojte.